Už by sme mohli ísť pre Jenny. No, poďme pre ňu. Jenny. Asi nás nepočuje. Bude nás Jenny. počuť, keď tam prídeme. Jenny. No, Našli sme auto. No, on našiel auto. aké auto? No, kamión. Dač také. Dodávku, opravil ju. Poď s nami. Poď. Asi z to odídeme. Zoberieme posledné bagle a ešte skontrolujeme, že či bude fungovať. Tak, opravil som tú dodávku, no aspoň to koleso, čo bolo prasknuté a môžeme ísť. Nevyzerá najlepšie, ale malo by držať pokope. No. Poď do nášho korávu, otvorí ti on, lebo on má kľúče. Aha, vlastne áno. Tak. A vlastne ja budem strážiť vzadu a ty si môžeš sadnúť alebo kľudne zaspať. Takže poďme povedať posledné veci a môžeme už odísť z tohto pekelného miesta. Niekde chodím mu pomôcť, ja tu ešte niečo skontrolujem. OK. No, skontrolujem ešte, no, tu máme všetko v pohode. Jo, môžeme ísť, takže No, dobre. poďme. No ani náhodou. Čo to? Jau, čo to sakra bolo? Moja noha. Jau. Čo, Jenny? moja hlava? Jenny. Haló? Jenny. Sakra. Počkajte. Asi je mŕtva. Asi? Určite. Tu je. Sakra. Raketomet. No kam zdrhol? Keď ho dosajem do ruky. Au. Jau. Počkaj, no to nevyzerá veľmi dobre. Buď vykrvácaš, lebo Jenny bola lekárka, takže No. máš otvorenú ranu. Poď. Ja viem. Sakra. Au.